Milí študenti, tak chcel by som vám a v prvom rade sebe a potom vám ponúknuť nejaké také 3 myšlienky na zamyslenie. Prvou je niečo, čo by som nazval aktívna angažovanosť. Je to teda niečo v zmysle, aby sme pochopili alebo uchopili to, že aj ja a ty sme katolickou univerzitou. Alebo teda nie iba katolickou univerzitou, ale všetkého, čoho sme súčasťou. Teda Slovenska, Európy a tak ďalej. Niečo v zmysle, že ja a ty sme katolická univerzita. Teda každé naše rozhodnutie vytvára to meno tej univerzity, toho nášho štátu, tej našej Európy. Druhým, na čo by som chcel tak upozorniť, je taký moment spoločenstva. Že asi práve tu na vysokej škole je ten čas, kedy budujeme nejaké nové vzťahy, priateľstva a práve podľa mňa tieto vzťahy sú tie, ktoré nám potom môžu vydržať celý život a tu si môžeme nájsť tých priateľov, ktorí nám budú oporou. Tak chcem vás aj seba pozbudiť k tomu, aby sme si hľadali skutočne priateľov, ktorí nás ťahajú dopredu, ktorí nám vedia povedať aj zdravú kritiku, s ktorými sa vieme zasmiať, dať si pivo, ale aj študovať. Teda takých priateľov do voza aj do koča. A tretia vec je, že by sme nezabúdali byť takými zdravými idealistami. Možno tento svet je skôr taký pragmaticky zameraný a teda tu si trocha prihrievam polievočku, keďže som filozof, ale myslím si, že je dôležité, aby sme mali v živote nejaké vízie, ciele, sny a aj keď ich možno nesplníme všetky, možno splníme iba 30 alebo 50% z nich, stále myslím si, že urobíme niečo viac ako tí alebo oproti tým, ktorí vôbec nesnívali. Takže podľa mňa majme sny, ciele, túžby, veci posúvať dopredu. Buďme tou aktívnou súčasťou tejto katolíckej univerzity, budujme jej dobré meno a robme to všetko v spoločenstve s dobrými priateľmi.